5. 9. februára 2024 nachádzame Božie slovo napísané v liste apoštola Pavla Týtovi v prvej kapitole v veršoch 10. až 16. takto. Je totiž mnoho neposlušných, táravých a zvodcov, najmä medzi obrezanými. Tých treba umlčať, veď rozvracajú celé domácnosti, keď pre nečestný zisk učia, čo sa nesmie. Ich vlastný prorok, jeden spomedzi nich, povedal. Kréťania sú ústaviční klamári, zlé zvieratá, lenivé bruchá. Toto svedectvo je pravdivé. Preto ich prísne karhaj, aby ozdraveli vo viere. Nech sa nepridržajú židovských bájí a prikázaní ľudí, ktorí sa odvrátili od pravdy. Čistým je všetko čisté. Ale poškvrneným a neveriacím nič nie je čisté. Naopak, poškvrnený je aj ich rozum, aj svedomie. Vyhlasujú, že poznajú Boha, ale skutkami to popierajú. Sú odporní a neposlušní a nie sú súci na nejaký dobrý skutok. Keď je prísnosť na mieste. Niektorí si rannú kresťanskú cirkev idealizujú. Prečítané slová z tejto ilúzie vyvádzajú. Už medzi prvými generáciami kresťanov boli vážne problémy. Naznačuje to prísny tón tohto biblického oddielu. Prísnosť tu nie je autoritárskym prejavom či aroganciou cirkevného predstaviteľa, ale znakom ochraňujúcej lásky. Ňou má vedúci cirkvi ako dobrý pastier chrániť zverené stáročko. vodcov je mnoho, Hovoria síce o Bohu, no to ešte neznamená, že sú na ceste za Ním a že vedú k Nemu. Nekážu verejne, ale v domácnostiach. Vnášajú do nich zmetok, rozvracajú celé rodiny. Motivuje ich ziskuchtivosť, nie privádzanie ľudí k spáse v Kristovi. Ústami vyznávajú Ježiša, hlásajú náboženskú čistotu. V rozpore s evanieliom však trvajú na dodržiavaní ľudských ustanovení a židovských predpisov o náboženskom očisťovaní. V kresťanstve sú čistí tí, ktorých očistila Kristova obeť na kríži. Ježíš sa stal ich pánom a spasiteľom. Kto hľadá spásu v niečom inom, kto mieša evanielium s inými cestami spásy, toho viera je falošná nevzíde z nej nič dobré. Nasledovníci týchto zbodcov sú ponechaní bez spasiteľa. Preto treba cestu seba vykúpenia odrezať. Je šíriteľov usvedčovať ako falšovateľov Evanielia. Prísne ich napomínať, aby sa vrátili k zdravej viere. K nej smeruje aj prísnosť, ktorá tu zaznieva. Modlíme sa. Ďakujem, Bože, za Tvoje napomínanie. Ďakujem, že pre teba je dôležitejšia spása človeka, než zisk peňazí. Odpust, že im dávame často príliš veľkú dôležitosť. Posilňuj nás tvojim duchom na vnútornom človeku. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Martin Šefranko. V svojich modlitbách myslíme aj na cirkevný zbor chmeľov v Šarišsko-Zemplínskom senioráte.